A či si mi tu pištík môj? Tu? Dobre, no. Dneska aj máme veľký deň. Ja viem, že ti to veľmi povôli nebolo, nuž, ale čo som mal robiť? No, veď uznaj. Keď predsedovi takúto službičku splníme, tak nás tu na veky nahá, možná až do dôchodku. Aj novie ovce nám poslal. Síce si už nikto v krčme nepamätá, ktorým smerom, ale poslal. Kľud, pištík, veď to už hádam daj, ako prežijeme, veď čože je to jedního chlapa na mesiac v kolibe skovať. Veď Anču sme dakedy aj dlhšie skovávali. No ale tuším, ten chlap už je aj tu, ide. Dočkaj, opýtam sa ho, dočkaj. Haló, občana, koho hľadáte? Nerobte sa sprostý, prosím vás, koho by som tu hľadal. Ivana určite nie. Dúfam, že viete, o čo ide a že o mne nikto nevie. Nuž, okrem nás dvoch predsedu a tým pádom aj celej dediny háda nikto, no. Tak je to v poriadku. A tento váš kolega mi prečo ruku nepodá? Ja, jemu sa teraz ruke ťažko podávajú, viete, zviazať sme ho troška myseli. A prečo? Hádam si len nechcel ublížiť. Už sebe ani veľmo nie. A tú pásku cez ústa má prečo prelepenú? Kľud, pištík, kľud. Viete, keď sa tuto pištík dozvedel, koho tu máme skovať, tak každý večer také kreposti do hory vykrikoval o referende, o nafte, o dôchodcách, že sa ešte aj líške zbesnieli. Tak ale toto nie, chlapi. U nás má každý právo na demokraciu a ja si rád vypočujem aj kritické názory, aj keď je pravda, že ma šlak ide pri tom trafiť. Takže tú pásku mu dajte dolu, nech povie, čo má na srdci. Už ako chcete, mne je to jedno, ja to dám dole, ale... Ti jedon ešte backý, Dobre, to stačí, zase až toľko, to demokracie mu netreba. Však ja som vám vravel, že s ním je ťažko. Toto už mám 2 týždne tunáka. Keď nám slúbi, že nebude opuzlé slova používať a naftu spomínať, môžete mu dať pásku dole. Pištík, očul si? Dobrý budeš? Ani nadávať nebudeš? Tak ja to dám do lieka, no kľudne, pištík, no kľudne, dačo veselvo maj na mysli, no. A nie, ruky mi nerozviažeš? Joj, pištík môj, zase až tak krepý nie som. Valaške som síce skovával, ale ti si schopný aj baranicou človeka zahlúšiť. Akože nič zlon, ale pravda je to, no. Nemusíte sa ospravedlňovať, na mňa už bolo naplánovaných toľko atentátov, že až. Môžem sa tu niekde umyť? A v potoku sme vám kúpeľe urobili. A čo máte všetci s tými kúpeľmi, prosím vás? Veď to som si normálne požičal od známych a teraz sa to bude splácať, no. A okrem toho, keď vám to dajú za korunu, no nekúpte to. Že to, pravda, tak je. Kto ste hovoril, že to bude splácať? Ale čo sa pýtaš také kreposti? No jasná vec, že my. Čo vraví, uráža nás? Aj nie. Veď nahajte pištol, to len pištík tak vymýšľa od radosti, že môže vyprávať, hej. Aj minule robotu si hľadal a nádherný inzerát do novín napísal. Aha, tu ho mám, dočkajte tentok. Doopatrujem starších ľudí, hlavne voličov HZDS. Značka v rekordne krátkom čase. No vynikajúci. No? Ale keď sme pri tých voličoch, dúfam, že aj vy dvaja ma idete voliť. Prosím ťa, Jarik, zajeb mi tú hubu, lebo toto neskončí dobre. Už viete, my sme sa ešte celkom nerozhodli, že koho ani teda komunistov by sme veľmi nechceli. V takýchto dôležitých chvíľach pre Slovensko, pre mňa, pre Ivana a Gustáva nemôžete byť nerozhodní chlapi. Musíte byť rozhodní ako ja, pevní ako ja, ako všetci ľudia nad 60 rokov, čo ma budú voliť, ako všetci lekári, ktorí ma napíchali injekciami pre každým mítingom, ako všetci... Jarika, a to si teraz čo urobil? Čo by som urobil? Hubu som mu zalepil. Jaj, tomu ma už takto dávno pred 10 rokama. A neodlepí si to? A nevieš, ako keď má na rukách puta.
Hej, a mňa rozviažeš? Už keby tento tu veľmi pindal, tak veru aj hej. Len či sa predseda na nás nenahneva. A prečo by sa hneval? Však jasne, povedal, že ho máme na mesiac skovať. O to, aby sme tie jeho kreposti počúvali, nebola reč. Veru, že dobre vraví, súvisle, až mi je to divno. Veď som ti jasne povedal, pištík môj, že nás čaká veľký deň a ti, chlapčok môj, radšej ti ticho buc, lebo tuto pištíka nám môj hriešnú dušu rozviažen a potom ani po mesiaci dole nezídeš.